Tani, my nie sme tvoji biologickí rodičia. Takže Štefan je môj otec. A Juraj? Chcem byť sama. Táňa, prosím ťa, neodchádzaj. Najskôr si to premyslí. Idem si po veci. Ahoj, Táňa. Volal mi otec. Môžeme sa porozprávať? Nie. Táňa. Čakal som na túto chvíľu. Neželal som ti ju. Ale vedel som, že keď príde, chcem byť pritom s tebou. Klamal si mi. Aj s tvojim otcom ste si vymýšľali hlúpe dôvody, prečo sme sa museli rozísť. Zdali sa mi príliš absurdné, ale ja som si nevedela predstaviť, prečo by ste mi chceli klamať. Vieš, aké to bolo pre mňa? Dozvedel som sa pred oltárom, že žena, ktorú milujem najviac na svete, je moja sestra. Mal si mi povedať pravdu. Bál som sa, čo to s tebou spraví. Tak si ma radšej nechal trápiť. Prepáč. Nevedela som prísť na to, že kde som spravila chybu. A ty si neurobil nič, aby si ma od toho oslobodil. Milovala som ťa. Viem. Urobil som chybu. Keď ostatní mlčali, ja som nemal odvahu. My dvaja nemôžeme byť spolu. Čo najskôr odídem do štátov. Prosím ťa, objíň ma ešte naposledy. Neplač. Prosím, neplač. Už je naspäť? Áno, pred chvíľou sa vrátil z vyšetrenia. Ako si vedela, že je tu? Volala som. Ako je na tom? Operácia dopadla dobre. Žiadne trvalé zmeny na mieche nenastali. To je dobrá správa. Je. Ešte čakáme na výsledky z histológie. Dáš mi vedieť, keď budú? Dám. A dokedy tu bude ležať? Ťažko povedať. Ďakujem, že si kvôli nemu priletel. Ideš domov? Áno, ale nezveziem ťa, lebo nie som autom. Tak ja zveziem teba. Dobre. Poď. Musí byť na teba dobrý. Postará sa o mňa, neboj sa. To dúfam. Lebo ak nie, tak mu zlámem kosti. Miluješ ho? Juraj, toto nerežme, prosím ťa. Dokedy ostávaš? To sa uvidí. Podľa otcovho stavu. A potom? Neviem. Teraz s ním chcem byť čo najviac. Som rada, že sme sa zmierili. Aj on je rád.
Dani, je mi to ľúto. To, čo sa stalo a ako to dopadlo. Ale napriek všetkému ďakujem. Prosím, buď šťastná. Aj ty buď šťastný.